Čaute borci, vítajte pri novom videjku. Prečo som v turistickej bunde? Pretože ideme na túru a na túru ideme až zajtra. Točil som vám reelsko o tom, ako idem teraz zaspať. Tu si urobíme jednak jednej živý test o tom, či to naozaj funguje a či vás neklamem všetkých na Instagrame, či nie som iba falošný potkan. Pretože zajtra sa stáva skoro, dnes sa musí skoro spať. Môžete vidieť na mne, že mám energie toľko, že by som na tú túru mohol ísť kľudne teraz. Je 3:45, niečo také. Za chvíľku si strieknem do úst 2 streky melatonínu, to sú 2 mg. Aby som ten spánok vymaxoval, dám si ešte L-teanín, horčík. L-teanín mi zabrzdí kavičku, ktorú som mal dnes pred tréningom. Horčík má vyvegeti. A môžeme ísť spať. Borci, zajtra nás čaká turistika. Ideme s mamkou, pretože cool mamky chodia na cool turistiky. Plán je následovný. Začíname v Starom Smokovci, z neho ideme na Terryho chatu. Z Terryho chaty prejdeme cez Priečné sedlo na Zbojnickú chatu a zo Zbojnickej chaty sa vrátime späť do Starého Smokovca. Stávame okolo 4:00. Najdôležitejšie bude sa zobudiť. Verím, že má ten melatonín. Neúspí na veky vekov. A verím, že budem spať jak bábo. Takže vidíme sa zajtra ráno pri východe slnka. Dosť pravdepodobne. A samozrejme, opäť a zase vám musím povedať jednu dôležitú vec. Turistikujte, prosím vás, s cool ponožkami. Ja už som pripravený na zajtra. Zbojnická chata. Zbojnická chata. Nechcem vás vidieť s nejakými bielými, obyčajnými Nike ponožkami v Tatrách. Čo sme roboti? Sme ľudia. A sme ľudia preto, aby žilo umenie, preto, aby žila kreativita a všetko živé. Dobré ráno. Rovno vám poviem, že som vyspatý ako bábätko. Wow. Toľko snov, čo som mal, to je crazy. Zistil som, že moja hlava ešte nie je 100% v poriadku, lebo veci, čo sa mi snívali, boli veľmi zaujímavé, ale ešte sa mi nestalo, že by som bol o 4:00 ráno takto vyspatý. Keď pominiem tie sny, tak zobudil som sa možno 2-3 krát v noci, čo pre mňa nie je bežné, možno si moje telo len zvyklo na to, že prvýkrát prijalo melatonín externe, ale ináč som vyspatý, že do rúžova. Už si niekedy niekoho videla, tak to si dať elektrolyt. Proszę bardzo. To bude dobre. A jak to, že v strede zamestnaného týždňa ideme na túru? Lebo si to môžeme dovoliť. Ako zvyčajne, opäť štartujem v Starom Smokovci. Za 20 minút sme na hrebienku a tam štartujeme na Terryho chatu. Tam sme za 2,5 hodinky. Že? Nevedím. Takýmto tempom. Štartujeme ešte, kým je mesiac na poludní, tak sa to povie. Na vyslovení. Vyslovení, no. Keďže sme priateľskí turisti, tak sme sa rozhodli vám ukázať lifehack, ako si 100-krát zjednodušiť turistiku. Pozdravujeme týmto Adama Šmula. Finta je v tom, že sa predkloníte a robíte rumunsky vlastne
Vykonáte pohyb hamstringu, ako keby ste robili rumunský mŕtvý ťah a popri tom vôbec necítite záťaž. Môžete vidieť, že moje tempo je masakrálne, nikto mi nestíha. Jasné, frajer. Ľudia, hádajte, kto nechal vlastnú mamu samú v lese. Ja. Ale je to vtipek a hlavne to má svoje odôvodnenie. Musím pridať tempo, aby som vám to ukázal, takže... Čo? Podľa mňa to je worth it. Nechať rodiča, ktorý vás porodil, vychoval a celý život sa o vás staral samého v lese kvôli tomuto. Čau. Čau, slunko. City. Daj si brýle, boď oslepneš. Fenomenál. Wow. Držím ho? Ne. Dobre. Nevidím, co ste brýle. Asi hej. To bude, vtip bude v tom, že som ho nechytil, vieš. Ďakujeme ti, ty náš milý štát, že to Asi nemusíš toto. tak teraz si nestaráš. Blízkym tempom míňame hrebienok a pokračujeme po novú zrekonštruovanom chodníku Tatranskej magistrály smerom na Rastcestie. Aké to je Rastcestie? K Rainerovej chate, kde sa vydáme cestou na Zámkovského chatu, z ktorej už vybehneme na Terínho chatu. Takto. Tam už len preskočíme prečné sedlo, sme na zbojničke a doma, že je fakt rýchla rána prechádzka. No, teraz. Ako čas plynie aj naša trasa. Dorazili sme po nejakej hodinke aj, neviem, 10 minútach, teraz realisticky už s vami rozprávam na Zámkovského chatu. Dáme si cukriky a ideme ďalej? Ja už som si dala. Tu svieti slnko. Vedľa neho hneď mesiac. Pokazený je tento svet, že? Dobro došli na Terryho chatu, prvý checkpoint. Poriadny prvý checkpoint za nami. Už nás čaká len priečné sedlo a zbojnícka chata. Ahu. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi.
Som potreboval dobiť slovenskú energiu. Mortilen. Morho. Mortilen. A voľne byť, ako byť otrokom. Nemáme feratový výstroj, čo vo vreckách? Iba, že by sme im dali touto palicou po hlavách. Ty si šalená. Na mne treba výstroj. Priečné sedlo je priamo za mnou, ľudia. Už tam je veľa ľudí, takže vám ho ukážem len takto. Vidíte to? Neoddychnete si od ľudí ani v Tatrách. No a už mi odchádza vedúca tú cestou dole. Tak idem ju dobehnúť. To nebol výšlap hore, nie? To bol výles. Výťah? Si sa ťahala? To ja som liezol, ja som si to tak spravil, že bez reťazí som šiel. Som mal taký mini boulder experience. Bouldering. Úplne som sa cítil, že som na mega giga lezeckej stene tej najnižšej úrovne obťažnosti, ale ináč to bolo super. No je za nami. A hore ďalší. Tá, urobím ti s kamzikom. Tento ide z diskotéky. No sprav to. A teraz to nespraví, vieš. To je hajzlik. Magický trik. Ako sa dostať stade až tam na zbojnícku chatu. 3, 4. Oh yeah! Poďme na kopču. Tá vyprážaný syr s hranolkami. A ty si fitnessák, ty také môžeš jesť. Môžem. Glykogen doplnen. Môže sa ísť spokojne dole. Toto ja môžem. Toto veľmi mám rád, takto sa nažrať v prírode a tu sa to vlastne neráta, lebo koľko kalórií má silný zážitok? 0. Ja som si vymyslel jedno nepísané pravidlo a to je to, že zo zbojničky sa vždycky dole behá. Je to veľmi príjemná trasa pre vaše kolená, otlaky a všetko, takže zo zbojničky pouze behom. Ľudia, ja som crazy recordman, akože prešla presne hodina a už som skoro na hrebienku zo zbojničky, zo zbojnickej chaty. Čo sa týka únavy, tak mám ju na dosť vysokej úrovni, som zvedavý, ako dneska odcvičím ešte tréning, celý posterior, takže tam mám aj nohy. Nevadí, človek si niekedy musí dať do života prekážky, ktoré keď prekoná, bude sa cítiť lepšie, posunú ho ďalej a stane sa z neho jednoducho lepší človek. Verím, že to je dostačujúce múdro na dnes, ale hlavné múdro, ktoré chcem odkázať, je to, aby ste trávili čas so svojou rodinou, svojimi blízkymi. Aj napriek tomu, že ja som práve nechal mamku hore na chate, teda utekol som jej, pretože ja som behal, ona nie a ja mám behacie tempo. Napriek tomu trávte čas s rodinou. A touto krásnou myšlienkou sa s vami lúčim. Oznamujem vám to, že som mal včera neskutočný tréning, no ale neskutočne sa na tom podpísala aj moja energia.
či už potom, ako som to cvičil, alebo dnes, pretože ja som dnes ešte nevystrčil nohy z domu. Ja čo krokujem, robím každú jednu možnú vec, ktorú robia ľudia, ktorí nie sú zamestnaní len preto, aby som zamestnal svoju hlavu. Dnes ja som ešte nevyšiel z domu. Bol som v záhrade po suché prádlo. Snad ste pochopili, že už jedem potom, lebo som vlastne povedal, že včera sa stalo toto. Takže ako outro vás tu bude čakať môj neskutočný posing zo včerajšieho tréningu, bol fakt wow, akože takú cvičbu a takú pumpu, čo mi dalo to jedlo, tie všetky sacharidy, čo som cez deň požral, tie kofolky, to pivko, tá buchta, joj, to bol životný posing, fakt, na to, že som taký obézny, včera som sa cítil fakt super na tom tréningu. No, a ešte jedna vec, mal som veľa dotazov ohľadne môjho tréningového splitu, takže v ďalšom videu očakávajte asi nejaký talk, možno tréning, ale video bude zamerané na cvičenie. Poviem vám nejaké moje science-based poznatky, ako je možné, že trávim toľko času na kopcoch. Takže ďakujem vám všetkým za pozornosť, za sledovanie. Keďže budem v Piešťanoch, ešte toto som vám zabudol povedať, tak nebudem môcť natočiť video z turistiky, preto budeme točiť, preto sa budeme vzdelávať o cvičení a vidíme sa čoskoro. Asi každú nedeľu, môžeme z toho spraviť tradíciu, každú nedeľu vydám YouTube video, bolo by to cool. Uvidíme, majte sa super, šírte pozitivitu, lásku a prajem vám len to najlepšie. Čaute, čaute, čaute.